Pred pár dňami obletela Slovenskom správa, že muž prezývaný aj Král Zemplína, odsúdený pre daňové podvody, sa rozhodol vstúpiť do politiky a založil hnutie Stabilita. Tým mužom nie je nikto iný ako Mikuláš Vareha. A ja ho vítam v štúdiu Na stope. Dobrý deň teda, pán Vareha. Ľudia a médiá o vás nehovoria inak ako o daňovom podvodníkovi. A ako ste na tom so zbieraním podpisov pre hnutie Stabilita? Ovplyvňuje vás možno takéto pomenovanie, ktoré sa bohužiaľ s vami nesie? No, rozprávať o niekom, že je daňový podvodník, to je najľahšie, áno? Ale otázka znie, keď ste odsúdení za daňové podvody a keď ste odsúdení nezákonným spôsobom, to znamená, že keď v rámci odsúdenia nemáte možnosť ani dokazovať svoju nevinu, áno? Takže ja na to neberiem žiadnu ťažkú váhu. Keď niekto je daňový podvodník, tak je daňový podvodník, ale keď niekto je odborník na dane, ako som ja, tak to je rozdiel. Veľký rozdiel, keď ste odborník a nie daňový podvodník. To, že som odsedel, to neznamená, že som daňový podvodník. Keby som bol podvodník, nebolo mi umožnené náhrada škody voči štátu. Náhrada škody voči štátu som si uplatnil v roku 2017, áno, vo februári, kde v hre je 1 miliarda eur. Dneska sme pri vyúčtovaní 3,3 miliardy eur. Budeme sa o tomto baviť. Otázka znela, že ovplyvňuje to možno pri zbere podpisov občanov, ale ľudí, ktorí vám teda tie podpisy možno dávajú, a respektíve nedávajú možno, ako to vyzerá? No ja si myslím, že podľa mojej mienky to neovplyvňuje, pretože dneska minule sme boli pri 3000 podpisoch, dneska sme už pri 3 týždňoch výberu a sme vyše 5-6 tisíc podpisov. Ano? A my teraz dnes už máte k dnešnému dátumu... Cez 5 000. Presné číslo nepoviem určite, to by som klamal, ale každý týždeň už teraz robíme zberové veci. To znamená, že tí ľudia, ktorí na tom pracujú, áno, majú niekoľko desiatok, stoviek podpisov pozbieraných, áno, ma avizovali, že už majú, tak my ideme, zbierame a tú štatistiku potom posúvame čo najskôr, aby sme mali 10 000 a vyššie. Zúčastňujete sa aj vy sám zberu podpisov? A ja sám sa zúčastňujem podpisov. Keď som na nejakých miestach, každého požiadam, poprosím, že či by mal záujem, aby mal možnosť pomôcť mi pri tom podpise a sú ľudia, ktorí sú ochotní. Ešte sa mi nestalo, že by... Kde ste boli? V akom meste ste možno boli, že ste stáli teda za nejakým tým stolíkom a zberali osobne tie podpisy? Nie, takto som myslel, že osobne, kde som bol, či som vo Zvolenie, hej, som bol minule, alebo som v Bratislave na určitých miestach, áno, opýtam sa a bez problémov mi podpíšu. Ešte sa mi nestalo, že by niekto povedal, že nehnevajte sa, že nepodpíšem. Konfrontujú vás možno s tou vašou minulosťou, ktorú ste teda strávili za mrežami? Sem tam sú nejaké otázky, ale z pohľadu toho, že keď niekto neprežije v úvodzovkách peklo, áno, a z ktorého sa vrátite, ťažko bude konfrontácia s svojou osobou, keď to neprežila. No. Rozprávať o väznici ako zvonku, ako pohľad a rozprávať o väznici, keď ako prežijete to, áno, to je nebo a zem. Akí ľudia, vy ste predsedom hnutia Stabilita, akí ľudia sú okolo vás, s kým ste sa obklopili? No, tak mám poviem celkové. My sme začínali robiť svoju stranu pod názvom Agent 777. Tú stranu som založil ešte v base, jak som bol. Áno. Prvý väzeň na Slovensku som založil politickú stranu Začiatok z basy. To je niekto iný, už bude len druhý. Ja som bol prvý. A druhá strana je taká, že oni ma vyzvali. Asi pred 3 týždňami mi zavolali, že mi ponúkajú druhé miesto v politickej strane Stabilita. Áno. Prišiel som na pohovor, na stretnutie a sme skončili pri otázke, že kto je prvý. Áno. Takže oni jednotku vtedy nemali. Hľadali si jednotku, tak sme spojili ich strany a naše strany. To znamená, že ja som sa stal jednotkou, predsedom, dvaja sa stali podpredsedovia strany, áno, a hnutie Stabilita meno ostalo. Ja som svoje meno akože dal spátečku, že zabudli sme na naše meno, áno, a tak sme vytvorili stranu, hnutie Stabilita, v ktorej pokračujeme a teraz zbierame podpisy a sme už... Koľko ľudí má vaše hnutie doteraz? No doteraz už máme medzi 5-6 tisíc máme už podpisy. Podpisov, hej, myslel som členov hnutia Stabilita? No členov hnutia Stabilita zatiaľ neriešim, nehodnotím, pretože v rámci podpisov aj pozývame ľudí, ktorí aby vstúpili do strany. Áno. Takže presný prehľad medzi členmi zatiaľ neviem vám povedať, to by som klamal, áno. Ale pri vyhodnotení na konci, ak už budem mať cez 10 000 podpisov, určite budem vedieť aj počet ľudí, ktorí majú záujem sa stať našimi členmi, alebo majú záujem podnikať, jak sa hovorí, v našej politickej hnutí. Bude to strana jedného muža?
Nie. Bude to strana spoločná. Jeden muž neurobi nič sám. Musí to byť skupina ľudí, áno. Ale skupina ľudí musí byť, ak sa hovorí na taktovke, takej, že každý má svoje miesto, ktoré má, toho sa musí držať. Vy ste tam teda ste spájaní s tými rôznymi deliktami. Ako teda bude táto strana financovaná? Bude transparentne financovaná? Je transparentne financovaná. Zatiaľ riešime všetko z našich prostriedkov, čo sme v strane, a potom uvidíme postup, aký bude. Kde si môžeme pozrieť tie vaše toky finančné do strany? Takto. Momentálne môžete pozrieť takým spôsobom, že na stránke www.hnutie-stabilita tam nájdete naše programy, nájdete tam náš tím, kto funguje, áno, a v rámci tých finančných prostriedkov, ako sa pýtať, áno, zatiaľ nemáme účet ani vytvorený, áno. Keď bude vytvorený účet, tak možno, že budeme potom zbierať finančné prostriedky od ľudí, ktorí sú ochotní nám prispieť do strany, a to bude presný zoznam, do jedného haléria musí sedieť. Koľko vás to doteraz stálo? Tá kampaň, ktorú teraz len rozbiehate, čerstvá, ale pýtam sa. Kampaň na tú stálo finančné prostriedky dosť, ale nie sú to zatiaľ veľké sumy a sú to hlavne výdavky na presuny, na vozidlá a tak ďalej, ale je to ešte v norme. Hej, keby ste mali rádovo povedať, doteraz vás to koľko vyšlo? No ja myslím, že z nás, každej našej strany, či to je z môjho pohľadu predsedu alebo podpredsedu, určite nás vyšlo nejakých 10 000 z každej strany. Ano, či podpredsedovia dali toľko, či ja som dal toľko. Bavíme sa o rovnakých sumách. Rádovo plus minus nejakých 20 000, hej. Financované to z akých zdrojov? Financované to z našich vlastných zdrojov. To sú vlastné peniaze. Aj či jak moje, alebo vlastné peniaze pána podpredsedu, hej, takže to sú veci, ktoré takým spôsobom zatiaľ ideme. Ano. Smerom budúcnosti ste pripravení ísť do akej výšky financovania tejto strany? No, výška financovania, jak sa hovorí v každej strane, čím viac máte peňazí, tým máte väčšiu istotu. Áno. Nevýhoda je začínajúca strana, ako my sme, áno, nemáme finančné prostriedky. Iné je strany, ktoré sú už staré, napríklad Smer alebo Oľano, ktoré majú po 5 miliónov, áno, na svojich účtoch. Iné je pozícia z ich pohľadu, áno. Ale my štartujeme, takže nevidím tom problém, že by bol potom. No, dobre, a rádovo teda, koľko počítate, že by vás taká kampaň až do volieb mohla stať? Máte určite predstavu? No určite otázka je, keď bude veľká kampaň a silná kampaň a chceme hráčov veľkých poraziť, tak minimálne musíme mať také sumy, jak majú oni. Ano? No, takže... To niekoľko miliónov určite. Áno. Z čoho to ešte neviem vám odpovedať, áno? Že z čoho, ale určite nazbierame peniaze. A to si budeme môcť transparentne pozrieť na nejakom účte? Bude, tak jak máme teraz na týme, mám tam svoje telefónne číslo, kto chce mi môže zavolať, neskrývame sa, nemáme dôvod, áno. A takisto bude číslo účtu vyvesené na stránke, ktoré je číslo účtu, kde sa dá pozrieť a kde sa dá pozrieť presne koľko, kto tam vstúpil a kedy vstúpil a akej sume. Vy ste vstúpili do politiky a ja tu mám teda nejaký možno prierez vašeho života. A to je, že ste bol 18 rokov bývalým policajtom, teda pohotovostné motorizované jednotky, 18 rokov. Neskôr podnikateľ, ktorý sa prezýval, a ktorého prezývali aj král Zemplína. Áno. Potom ste bývalý prezident Slovenskej asociácie boxerov amatérov. Člen maltéskych rytierov. Áno. V marci 2011 vás zadržali a v roku 2014 právoplatne odsúdili na 11 rokov väzenia a peňažný trest 100 000 eur. Áno. Pre skrátenie dane a poistného a neodvedenie dane a poistného. Pokutu ste nezaplatili a za mrežami ste mal stráviť o rok viac. Áno. To znamená 12 rokov. No, za mrežami ste strávili ale necelých 9 rokov. A v decembri 2019 ste sa dostali na slobodu. Áno. Teraz idete do politiky. Je to tak presné? Zhruba ako ste povedali. Toto bolo fotené kedy a za akých okolností a prečo? Povedzte. No jednoducho navštívil ma jeden novinár v mojej kancelárii, to bolo vo Veľkej Bare, kde sme mali poľnohospodársky dvor. A fotené to bolo z pohľadu toho, pretože bola otázka, či mám zbranie, hovorím, mám legálne zbranie, som obľúbený, mám v záľube streľbu, jak sa hovorí, hej. Medzi policajtami som bol v prvej peťke, hej, že rád streľam a dobre streľam, no a urobil fotografiu s 2 pištolami, čo som mal, no. To je žandárska pištol napravo a druhé je Arrow, hej, 16 nábojov. To je originál, čo ste si ešte ako podnikateľ teda nechali? Ako podnikateľ som mal tie zbranie vtedy, áno. A čo bolo dôvodom, že ste sa teda ozbrojili? Lebo tak ľudia o vás hovorili, že ste chodili ozbrojení. Ozbrojeno bolo jednoznačná vec, taká, že v tých ťažkých rokoch, jak sa hovorí,
tých 90. a vyššie rokoch, áno, sme podnikali s drevom, áno. To bolo v ktorých rokoch presne? No, roky od 90 do 96, hej, 98 oficiálne. Ale podstatné to, že sme mali finančné prostriedky, ktoré ako osoba som prevážal od nás na stredné Slovensko, hej, napríklad do Kečbarku, áno. Niesol som niekoľko miliónov kufri, takže musel som byť vyzbrojený, hej, pretože ako som sledoval situáciu, áno, veľa podnikateľov v tých časoch bolo jednoznačne likvidovaných pre finančné prostriedky, áno. To znamená, že aby sa mi to nestalo, áno, tak som sa chránil sám. Tu máte dva možnosti, keď ste bojí. Buď zastrelia vás, alebo vy v sebeobrane sa ubraníte a zastrelíte vy. Iná možnosť neexistuje. Boli ste niekedy vystavení situácii, kedy ste museli tasiť zbrane? No, myslím, že nebolo potrebné, pretože jednak mal ste meno, bol ste osoba, ktorá bola známa a každý vedel, že ste ozbrojení. To znamená, že keď on vás netrafí, vy určite trafíte. Takže takéto problémy som nemal. V akej situácii ste boli teda nebezpečne vystavení, že ste sa teda rozhodli až teda takýmto spôsobom ozbrojiť? No jednoducho prenášate finančné prostriedky, áno. A zoberte, koľko trestných činností sa stalo v Slovenskej republike, kde neznámi páchatelia so samopálmi prepadli podnikateľov, áno, a oprali ho vysoké čiastky finančných prostriedkov. Na jednej strane prežili to, na druhej strane zastrelení boli na mieste a tak ďalej, tak ďalej. Takže z histórie jasne vieme, že život podnikateľa je ohrozený v tých dobách, ako boli sme 90. roky. Ano. Takže ja som mal to, že som sa poistil a som sa mal poistenú takú obranu vlastnú. Hej. Keby došlo ku tomu, určite by som strelil. Hej. Keby strelali po mne, určite by som sa bránil, hej, v sebeobrane. Aj dnes chodíte ozbrojený? Nie, zatiaľ nie. Peniaze, akože finančné prostriedky, celkové zbranie, ktoré mám, tieto zatiaľ mám uložené v polícii v trezore. Áno, koľko ich bolo tých zbraní? Aké No, zbraní mal som dve pištole, ktoré tu vidíte, a jednu guľovnicu, ktorú mám na polícii odložené. A medzi tým som mal v lamačku, v trezore, čo mi ukradli iné zbranie, hej, brokovnica, po takéto veci. Tam je presne zoznaná polícia. No. Tam je aj vyšetrovanie nejaké rozbehy? Bolo, ale páchateľ neznámy, jak stále, hej, jak sa hovorí, hej. Ukradli vám niečo a nenašli ste. Takže... A čo sa mi ostalo, čo sa mi zvýšilo, tie pištole a guľovnica je v trezore v polícii normálne dodnes tam. Áno. Tie vám kedy vydajú? Máte už nejaké? No otázka, kedy už máte polovný lístok, máte nový, bude teraz zbrojný preukaz, lebo predtým ako policajt ste mal, tak ste malo potvrdenie od veliteľa, hej, tak nepotrebovali ste robiť náhradné skúšky, rezervné skúšky, jak sa hovorí, a teraz máte polovný lístok a musíte robiť rezervné skúšky, aby ste polovnú zbraň mohol mať. Nenosili ste tie peniaze, lebo tak hovorili sa rôzne reči, aj na to, aby ste možno niekoho zastrašovali? Nepotrebujem zastrašovať nikoho. A v živote som nezastrašoval. Peniaze som nosil, lebo málo kto hovorí, že podnikanie bolo tak. Niekedy sa robilo na faktúru. Donesli vám drevo a prišlo o 2 týždne faktúra. Potom prešla nejaká doba a potom sa platilo hneď faktúra na hotovosť, áno. A potom prišla nová doba, že musel si dať zálohu, áno, a niekoľko miliónov, áno. A keď si vyčerpal drevo, tak potom si znova donesol novú zálohu. Tak z toho dôvodu, že som musel fyzicky mať pri sebe peniaze a preniesť to, jak sa hovorí, osobne niekoľko desiatok, 100 kilometrov, áno, tak v tej dobe bolo potrebné sa brániť jednoznačne. Takže súviselo to jednoznačne s podnikaním? Jednoznačne s podnikaním, nič iné. No, rozumiem. O vašom podnikaní sa toho hovorilo veľa. Ja tu mám tiež nejaký citát, že varehové biznisy prebiehali v keši, na stretnutiach chodil s kufríkmi, pričom každý mal predstavovať jednu firmu. Nerobilo mu problém vyberať peniaze z jedného účtu a vložiť ich do druhého. Podnikal bez ekonomického efektu, v rámci vlastných firiem si skrátka vytvoril daňový raj. No, stop. Hej. To znamená, že chodil s kufríkom. Poprvé, chodil som s kufríkom jedným. Keď som niesol cudziemu človekovi, ako ste vy, ktorý ste majiteľ dreva, tak nemôžem niesť 2 kufríky. To je rozprávka, no, po tej stránke. A keď nesiete v kufríku peniaze, to znamená, že máte pokladničný doklad, ktorý je v kufríku, áno. Donesiete peniaze, podpíšete pokladničný doklad, peniaze ostávajú za drevo, ktoré je, a pokladničný doklad, jedna z nich je vaša, ktorú vracate naspäť, áno. A to, že robíte neefektívne podnikanie alebo z kufríka do kufríka, to je to isté, keby som sa zapýtal, ako urobíte zaplatenie
z kufríka, v úvodzovkách, do kufríka alebo iného spôsobu, keď vy ste konateľom v dvoch firmách a jedna firma predáva druhej firme majetok, napríklad traktor za 120 000, áno, z toho 20% je DPH, 20 000 je DPH a vy ste konateľ v dvoch firmách. Spoločníci sú celkom iní. Tak jedine, môj názor je taký, že len s jedným kufríkom idete, vyberete peniaze z jednej firmy a dáte do druhej firmy v úvodzovkách, áno, tie peniaze, áno, a majetok firmy z tej prvej firmy prejde do majetku do druhej firmy. To je legálna vec. To je dodnes, to tak aj platí, lebo len do 5 000. Kvôli mne zmenili zákon, áno, a už platba hotovosti neexistuje. Áno. V tom čase, ako ste hovoril, nebolo stanovené zákonom, ani dodnes nie je stanovené zákonom, že ako percentuálne ste zaviazaní platiť bankou alebo hotovosťou. To znamená, ja som sa rozhodol platiť hotovosťou, pretože banke som neveril. Banky sú nespoľahlivé. X kamarátov som mal, kde mali svoje finančné prostriedky, napríklad Poštová banka, no, a banka skrachovala. Ale banka ručí vám len 100 000 eur. To znamená, že keď máte na účte 100 000 vyššie, aj milión, by ste prišiel o tých 900 000, aby sme to rozumeli. Rozumiem. Takže keď mám doma trezor a núka mám tých svojich milión, o to neprídem. Takže vy ste mali nejaký trezor, v ktorom ste mali hotovosť a tu ste potom nosili v tých kufrikoch a presúvali ste tie peniaze z jednej firmy do druhej? Nie. Ešte raz. To, že rozprávajú, že ste robili medzi svojimi firmami podnikanie, to je jedna vec. Okolo 50 firiem sme mali, medzi sebou nejakých 10 firiem podnikalo. Ale nikto nehovorí, ani nehovoril, že mimo toho sme mali ďalších 500 firiem cudzích, ktorí sme my točili. To znamená, že mali sme stavebniny, kde sme mali nejakých... Koľko ste mali firiem? Okolo 53 firiem. 53 firiem. Daňových firiem, áno. Kde boli placami DPH. To znamená, že stavebniny, ktoré ste mali, vy ste mali cez 500 firiem v stavebninách. Áno. Mali sme maďarskú stavebniny, ďalšie 500 firmy. O tom nikto nerozpráva, že by ste točil ďalších 500 cudzích firiem, áno. A tam sa už nebavíme, že ste vozili z kufríka do kufríka. Áno, tam sa bavíme o tom, že finančné prostriedky ani som ku ním sa nedostal v úvodzovkách, lebo poverný pracovník, ktorý bol v tých stavebninách, on realizoval nákup tovaru, on realizoval dovoz tovaru, preberanie tovaru, ale aj on realizoval finančné prostriedky, ktoré dávali a vozili pravidelne každý deň na účet. Takže toto, že len z kufríka do kufríka a zahmlievať prácu, lebo tak im to pasuje, áno, vyšetrovateľovi po tej stránke, to nie je pravda. Treba povedať aj ďalšie veci. Mali ste aj iné firmy? Otázka nikdy nebola. A ja hovorím, áno, mali sme vyše 500. Asi tak. Rozumiem. Vy ste spomenuli nejaký trezor. Koľko ste v tom trezore mali? Tak. Trezor, suma bola od toho, ako sme predali drevené výrobky. To znamená, že keď sme predali drevené výrobky, či tam bolo 500 000, alebo 100 000, alebo nejakých 500 000, alebo 1 000 000 a bolo už potrebné platiť faktúry, ktoré boli za drevo, tak sme naložili do kufra a sa viezlo do cashmarku, hej, dodávateľov. A v tom trezore, ktorý ste teraz spomenuli, že ste mali peniaze radšej v trezore ako v banke, ste koľko mali približne hotovosti? No nakoľko sme mali veľa aktivity. To znamená, že mali sme aktivity, poviem, podnikateľskú stoličku so 100 svojimi produktami. Áno, takže obrad finančných hotovostí bol veľký. To znamená, že my sme potrebovali mať hotovosť. Pri ruke bez hotovosti sa nepohnete. Mali sme benzónové čerpadlo, hej, mali sme iné podniky. Ale čo je podstatné, keď ste chceli benzín tankovať, alebo doniesť, alebo kúpiť, áno, by ste predtým museli poslať účet do podniku, do MFAL-ky. My sme vozili ho do MFAL-y, napríklad do štátneho podniku. Rozumiem. Len koľko ste teda mali... Sumu, ako myslíte? Áno, v tom objem sumy. Zhruba do toho milióna. Ten milión tam bol štandardne v tom trezore? No, približne do milióna. Bavíme sa o korunách? Eurách sa bavíme. Bavíme sa o eurách. Ale vy ste teda boli 18 rokov policajtov. Ako ste sa stali takým veľkopodnikateľom, ktorý mal bežne 1 000 000 eur v trezore? No jednoduchá vec, hej. Najhoršie je ten prvý milión. Keď zrobíte milión, milióny robia milión. Áno, a desiatky miliónov robia desiatky miliónov. To je bežná vec, áno. Takže keď sa vám podarí už zarobiť obratom, do ruky dostať milión, bo to nie je zárobok, keď ešte máte milión, áno, to sú obratové peniaze, áno, tak máte milión. A keď točíte milión, tak milión vyrába milióny. Čo bol taký ten prvý biznis, ktorý sa vám podaril a že ste si teda pomastili? No poľnohospodárske výrobky sme riešili. Ošípané sme chovali sme ovce vo veľkom napríklad. A ten prvý väčší biznis, ktorým ste teda zarobili 1 milión? No to zhruba bolo nákup tých
ošípaných. My sme chovali ošípané vo veľkom cez 600 kusov a tam sme zarábali ten prvý milión slovenský. To bol prvý milión slovenský, to je rozdiel. Slovenský milión alebo euromilión. Jasné. To ste ako policajt už robili, alebo? To som ešte bol ešte som bol ako policajtom. A už vy ste robili tie... Robil som to s bývalou manželkou, hej, a oni to robili a cez nich to išlo a my sme pomáhali, hej, ako tých časov, ale už kasa bola akože spoločná. A postupne to teda narastlo na čísla, hej. A v roku 2010, kedy ma likvidovali, áno, tak sme mali oficiálny obrad v číslach na daňovom úrade 1,2 miliardy eur. 1,2 miliardy eur obratoch. V ktorom roku? 2010, 9-10. Mali sme rok 2008, sme mali okolo 300 miliónov obratu a 9-10 celkové 1,2 miliardy obratu. Viac ako jednu teda miliardu 200 tisíc eur. Áno, prepočte v slovenských korunách cez 30 miliard slovenských korún. Áno. Koľko ste za vašu podnikateľskú kariéru odviedli na daniach celkovo? Štátu. Myslíte, že daň zo zisku? No. Daň zo zisku je minimálna, áno, lebo keby budete pracovať na odvodu daní, tak vy vždycky prerobíte a stratíte. Áno. To neznamená, že keď ste podnikateľ a na tom je postavené podnikanie, že vy aby ste platili dane. Áno. Koľko celkovo ste odviedli? Neviem na to povedať, suma, ale veľká suma plus, nie. Minus. Tak poviem to o iných číslach. No. V 53 firmách sme mali nejakých 50 firiem, ktoré boli v strate, vo vysokých stratách a 3 firmy boli v plusoch. To znamená, že boli nejakých 10-100 tisíc eurových plusoch, áno, minimálnych. A tieto firmy používali v rámci nákupu leasingov, hej, a tak ďalej, poľnohospodárske stroje. Firma, keď vám robí leasing, bere niečo na stroj, musí mať kladné výsledky, áno, nesmiete mať mínus. A my sme boli vo vysokých mínusách. Prečo ste vo vysokých mínusách? No jednoducho, keď nakúpite stroje, áno, tak tam ide do odpisu. Každý jeden poľnohospodársky stroj, keď má hodnotu, teraz poviem 100 tisíc eur slovenských, sa odpisuje vám z daní, hej, na 4 roky. Po 25% z tých starých časov. Hej. A podstatné je to, že keď vy máte odpisové sumy, to znamená, že keď končíte s nulou a máte odpisy ešte aj z minulého roka, alebo každý rok sa ten odpis presúva vám do ďalšieho roku, áno, to je podstatné, tak končíte v minuse. Ste v strate. A keď ste v strate, zo straty sa z minusu daň neplatí. Dobre. Odviedli ste niekedy daň štátu? No z 2-3 firiem, hej, nejaké drobné. To je celé. Drobné. Za tie roky podnikania. Áno, to nie je potrebné, aby sme boli obraze. Nehovorím nič zle, jasné. A na druhej strane, hej, výsledok bol taký, že sme mali 40 hospodárskych dvorov svojich, 5 hospodárskych dvojov plnostrojov a mali sme okolo 1500 svojich strojov. Poľnohospodárskych, nákladné vozidlá, Tatrovky, Liasky, Žeriavy a tak ďalej. Aby ľudia vedeli, s čím všetkým ste podnikali v tých 53 firmách. No presne som vám menoval všetko. Skúste. Na Slovensku, čo sa dá podnikať, ja som všetko robil. To znamená ovocinárstvo, vinárstvo, poľnohospodárska výroba, stavebníctvo, traktory, žeriavy, poľnohospodárske služby, kombajny, no všetko možné, čo v dnešnej dobe legálne sa dá v Slovensku podnikať, sme robili. Sme boli sebestační. V akej hodnote majetok ste obhospodarovali? Majetok, bavíme sa o strojoch. Alebo ste vlastnili celkovo? No celkové, prepočte, čo v rámci vyhodnotenia bolo, tak za 14 rokov podnikania sme dokázali urobiť majetok, ktorý má hodnotu plus minus nejakých 6 miliard slovenských korún. 6 miliard slovenských korún. Áno, ale podstatné je to, že sme začínali z požičaných peňazí z 10 000 korún slovenských. Áno. Ste si požičali Požičal som od jedného kamaráta 10 000 korún slovenských. Áno. Prepočte, to je 333 eur. Áno. A zo 10 000 korún požičaných slovenských za 14 rokov podnikania sme urobili majetok nejakých 6 miliard v slovenských korunách. Hej, so toľkými listami vlastníctva, hej. To bol ešte raz v ktorom roku? Tých 6 miliard? No to 2001. 3.11. jak ma končili, áno. 1.3.11. Rozumiem. Za 14 rokov. Kedy vznikla tá prezývka, že kráľ Zemplína? Prezývka vznikla... Práve kvôli tomuto majetku? Nie. Nakoľko sme mali svoje majetky a sme stále investovali, to znamená, že na to, že by ste zarábal milión a ďalšie milióny, je veľmi podstatné je finančná disciplína. To znamená, že z ďalšieho príjmu z milióna, áno,
Nesmiete tie milióny rozgajdať pre svoje účely alebo na iné nekalé účely, áno, na zábavu, na auta, na takéto rozprávky, ale jednoducho musíte investovať ďalej. Takže my z 1 milióna slovenských korún sme tých 990 000 korún slovenských sme ďalej investovali do ďalšieho obchodu. To znamená, že mali sme sklad dreva, na sklade sme mali 5,6, cez 5 miliónov drevo. Okay. Ale kde sa teda vzala tá prezývka, že kráľ Zemplína? No prezývka sa vzala, ľudia mi začínali hovoriť stále, že je kráľ Zemplína, pretože prišiel za vami nejaký zamestnanec, potreboval problém, alebo pomoc, potreboval bývanie, tak sme mu dali doma a býval v našich domoch. Vy ste to tak aj prijali? Lebo som vás videl teda v nejakých červených, to bolo asi to maltéckom? To je maltécky rytier, hej. No jednoduchá vec, aj maltéckym rytierom sa stávate vtedy, keď robíte humanitárnu pomoc celý život, áno. To znamená, že keď pomáhate ľuďom, dávate im ovocie, dávate im potrebné veci, ktoré požiadajú, tak na vás sa to nalepí, hej, tá väčšiná pomoc, jak sa hovorí, hej. A stávate sa Aký čas ste boli maltéckým rytierom? Už ešte aj dnes? Nie, som ďalej, tak od 2009 roku som maltéckým rytierom. Hej? Áno. Ľudia vás tam ale videli aj teda lietať vlastným vrtuľníkom. Áno. Vlastnili ste vrtuľník? Bol to možno rozmár, alebo Nie. Ako to vzniklo? Vrtuľník. Nakoľko málo kto vie, hej, že som mal cez vyše 2000 daňových kontrol. Cez 2000 daňových kontrol. V Slovenskej republike je štatistika, kde je slovenská mapa, hej, tam bol pán Kažimír na fotke, mám to odložené v novinách, áno, že štatistika na Slovensku je taká. 1,8 až 2% v každom veľkom meste je priemer daňových kontrol. V Bratislave žiadna. V Bratislave za 85 rokov dojde daňovák do firmy na kontrolu, áno. A Trebišov Miky Vareha 100% kontrola. Takže to bola daňová kontrola podľa vás, alebo bol daňový šikana, likvidácia mojej osoby. Ja hovorím to druhé. Áno. A nakoľko, ja som v živote nepočítal, že bude mať helikoptéru, aby sme sa rozumeli. To ma zaujímalo, že za akých okolností ste si ju kúpili. A podstatné je to, že začal som mať daňovú kontrolu. Si predstavte daňovú kontrolu každý deň, od rána do večera, roky 2008, 9, 10. Každý deň. Ráno ste začal a večer ste skončilo 4. Áno? A to chcem povedať, že keď daňová kontrola prebiehala, na obed daňováci mali voľno, od 12. do 1. mali voľno, áno, išli si nakúpovať do Maďarska, mali svoje obedňajšiu prestávku, tak poviem, áno, čo som mal aj ja, ale na druhej strane som mal 650 ľudí zamestnaných, áno. A začalo mi podnikanie utekať spod prstami, áno. To znamená, že zistil som, že každé ráno je veľa telefonátov na moju centrálu, na pumpe, jak som bol, áno. A zistil som telefónne čísla, že 30-40 ľudí vyvoláva. No a zistil som, že zamestnanci sa informujú, kde sa nachádzam. A keď pracovník povedal, že Vareha neotrabujte, lebo je daňová kontrola, tak každý vedel, že celé do obeda majú voľno, nebudem sa hýbať, áno. Takže videl som, že to už uteká bokom, áno. Tak som si našiel spôsob, ako to obmedziť, tak kúpil som si helikoptéru, áno. A prvýkrát v roku 47 ročný som bol a mal som narodeniny. Moja priateľka Daniela mi kúpila hodinový let na helikoptere. Prišla z maďarská helikoptéra. No. Ja som vyletel s tou helikoptérou. A prvé moje také veta bola, že ten pán Boh z vrchu všetko dobre vidí. Ano. Takže začal som využívať helikoptéru na poľnohospodárske účely, na kontrolu mojich zamestnancov, pracovníkov a na pohyb celého terénu. To znamená, že keď som mal obedňajšiu prestávku, daňováci odišli do Maďarska alebo odišli na hodinovú prestávku, ja som nasadol do helikoptéry a behom hodiny som stihol obleteť od Trebišova po Černu nad Tisou všetky moje aktivity. Lebo mali ste aj teda aj vlastného pilota, aj všetko, ten bol váš zamestnanec, hej? Áno, bol zamestnanec, pilot. Koľko stojí taká helikoptéra, aby sme to my takí obyčajní ľudia? No vtedy stalo plus minus nejakých 100 000 užívaná, nová stála nejakých 200 000 eur. Áno. Dneska taká helikoptéra stojí užívaná nejakých 150-200 000 a nová stojí cez 300-350 000. Aj dnes plánujete kúpiť? To je určite. To je Robinsonka 22, áno, a je silnejšia Robinsonka 44, čo je štvormiestna, áno, a tá už príde rovno sem za hodinu a pol do Bratislavy. Rozumiem. Určite chceme kúpiť novú helikoptéru, keď chceme začať podnikať a chceme ísť aj do politiky, tak tá cesta, nakoľko bohužiaľ vy ste v Bratislave, my sme na východe, cesta sem ku vám
trvá 5 hodín, áno. A plus hodina, keď nám všelijaké presuny menšie. Takže nám treba 6 hodín ísť z domu, aby sme boli na čas pri vás. Takže aby ste boli efektívni, musíme ten čas využiť rýchlosť, jednoznačne, hej, kúpiť. A viete, jak sa hovorí, že aby vrtuľník boli, si musíte mať stále 2. Áno. Jeden je v servise a druhý vám lieta. Takže 2 vrtuľníky. No jednoznačne, áno. Takže, kedy tak plánujete? No, budem o to uvažovať, kedy kúpime, lebo poprvé treba finančné prostriedky na to už nie sú voľné finančné prostriedky. Áno, a na druhej strane je otázka, že kedy sa dostanete k finančným prostriedkam. Áno. A otázka je, že kedy ukončíme náhradu škody voči štátu. Áno. A kde skončil ten vrtuľník, čo ste teda mali? Ten už skončil, lebo každý vrtuľník, ktorý odlieta vyše 1000 hodín, áno, musí ísť do servisu. To znamená, že rozoberú ho na cimper, camper a znova musíte zaplatiť 100 000, aby mohol lietať. Takže išiel na predaj. Kedy? A už je predaný teda? Už dávno išiel, už dávno skončil. Ste ho predali? Pilot to zobral, zariadil, aby odišiel preč. Bolo predané oficiálne. Za drobné, hej, lebo už bol odlietaný. To je podstatné. Odlietaný, jasné. Koľko ste na ňom lietali? Denne? No, skoro. Keď sme mali helikopteru, tak skoro denne, hej. Lebo keď ste časovo nestíhate veci, tak musíte lietať rýchlo. Rozdiel je ísť autom do Košic hodinu a pol, alebo ste za 15 minút z domu. Áno. Aký počet teda ste mali aut a aké auta ste mali? Aký vozový park? Mali sme vozový park, silný bol okolo 300 vozidiel, sme mali vozový park, všetkého typu. Všetkého typu. A také na vašu potrebu? No Audi 8, Super Bčko 3.6. No, to sú dva auta, ktoré som mal stále k dispozícii. Takže aj to ste mali také. Takže okrem vrtuľníka, dve auta, aj vozidla. A už aj ste povedali teda, že 2 vrtuľníky, jeden teda na opravu, druhý lieta. Aj vtedy ste mali 2 vrtuľníky, či bol len jeden? No takto, že 2 vrtuľníky len budú. Teraz budú, aby sa rozumeli, hej. No ale potrebovali sme, lebo... Ešte pred začatím kampane? Nie, počkajte, čo chcem povedať, aby sme boli jasní, hej. Podstatné to, že mali sme daňové kontroly a daňový šikan sa už vytváral takým spôsobom, áno, že ráno ste má, dajme tomu, o 10. daňovú kontrolu v Rožňave, plánovanú, a ten istý deň o 1. v Trebišove. Áno, autom nestíhate, keby neviem čo bolo, aby ste sa rozumeli. Takže ja som musel vrtuľníkom, čo daňováci na začiatku nevedeli, že ja sa presúvam už na daňové kontroly helikoptérov, áno. Takže som bol v Rožňave, ukončil som kontrolu nejakej 11. áno. Už daňováci za mojím chrbtom informovali Trebišov, že odchádza, takže vedeli, že určite nedojdem, áno. Trebišov ma volá na telefón, že pán Vareha, že dojete na kontrolu, hej, hovorím, o jednej budem presne tam za 5:1. Vy ste museli osobne byť pri tých kontrolách. No, lebo som konateľom bol, to je ten problém. Moja prítomnosť bola nutná, ináč sa nedalo, áno. Takže bolo to podstatné, že daňovníčka volá, že prídete, samozrejme. Hovorím, ja som teraz v Rožňave, áno, a o jednej budem tam. Ale 11 hodín, hovorí, nevadí. No a predtým mi zase volá, že za 10:1, že kde ste. Tak hovorím, som Trebišov, za chvíľu som pri vás. A vy ste na ktorom poschodí? Takže na 6. Tak sa pozrite cez okno. A ja stojím pred daňovým úradom pred 6. poschodím s vrtuľníkom, áno, aj zakývem, že som tu. To sa dá hoci kde pristať? Nie, ešte raz hovorím, nestal som. Vo vzduchu som bol v 6. poschodí, aby ma videla, že som tu. Áno. Ste mával daňovačke na 6. poschodí z vrtuľníka? Áno, že som tu a o jednej presne budem, lebo keď nie som na jednu, na daňovom úrade dostanem pokutu, rozumiete ma? Rozumiem. Vy keď nesplníte čas nastavený daňovým úradom, čo musíte rešpektovať, dostanete pokutu. Takže na druhej strane mi už moje auto čakalo na rohu Trebišova, helikopterov som sa presunul na roh Trebišova, na pole, kde som mohol pristáť, áno. Sadol som do šoférovi a ja som za 5:1 presne bol na daňovej kontrole. No ale to by ste nestíhali potom. To by som bez helikoptera nestíhal. No ale zoberte, že potom to je daňová kontrola alebo daňový šikan, aby vás donútili, aby ste meškal. Jasne. A ako reagovalo, keď ste mávali z toho? No bola prekvapená, že helikopterov som to nepočítala. Že nájdem spôsob, ako budem na čas. Ja som musel nájsť spôsob, ako budem na čas na daňovej kontrole. Čo by ste pokuty dostávali takto? No jak to? Neuveriteľné, hej. Tak to je neuveriteľné, keď ste aj v base, áno. Daňové kontroly ďalej pokračovali. Ja som vôbec nemal byť v base, aby ste rozumeli, lebo som mal rozrobené kontroly a ďalší týždeň si naplánovali daňováčky dopredu. Takže nebolo potrebné, áno, byť na tej daňovej, aby ma likvidovali, áno. Ja som v base, prvý mesiac, áno, márec 2011.
dostanete 50 pošty denne, dostavte sa na daňový úrad. Veď vedia, že som v base, aby sme sa rozumeli. Áno. Keď sa nedostavíte, dostanete pokutu. Ja sa nedostavím, áno. O 2 týždne dostanem nový list, áno. Nakoľko ste sa nedostavili na výzvu daňového úradu, dostanete pokutu. A som dostal pokutu, že som sa nedostavil. Tak to je choré a na hlavu postavené, aby sme rozumeli. Rozumiem. Likvidačné, len že ho nepočítali, že o 10 rokov ja sa vrátim. Oni počítali s tým, že som odpísaný dovidenia. Ideme teda na to. Vo väzbe ste strávili od marca 2011 Áno. 3 roky. Ako vyzeralo vaše zadržanie? Povedzte, čo sa dialo? To ráno? No, zadržanie bolo to veľmi zaujímavé. Bolo to ráno. Ja som, nakoľko mal viacero nočných prevádzok, to znamená, že mal som 24-hodinové prevádzky. Čerpacia stanica, áno, a mal som 24 hodín drevársku výrobu. Áno. Takže ja som ráno prišiel o 5:30 domov, do bloku v Borši, s priateľkou, čo bývam, áno. A o 6:00 pribehli 2 auta, áno, a už som videl som cez balkón, že to sú policajti, takže som počítal, že asi prídu ku mne, áno, a zaklopali ráno a bolo tam ich, potom už som zistil, že cez vyše 40 policajtov, ešte aj vrtuľník bol, hej, blízko dediny, hej, odstavený, áno, lebo neviem prečo, keď každý si myslel, neviem akého dôvodu, že by som utekal, tak poprvé ja nemám dôvod, prečo utekať. Jednak keď ste nevinní, musíte sa dať do boja, nemôžete utekať. V žiadnom prípade nepripadalo do úvahy v mojom prípade nejaký útek. Takže ja som neutekal, to je podstatná vec. A na druhej strane každý z nich, a tí, čo tam boli, ma poznali, hej, že som policajt a mám určitú vlastnú disciplínu, áno. Takže ja som neutekal, bolo to veľké halo, urobilo sa, čo je podstatné, že ten prvý deň, ak ma zadržali, áno, tak bola prehľadka bytového priestoru mojej priateľky v Borši, áno, kde podľa zákona musia brať každú jednu faktúru, čo vás nájdú doma, áno, zapísať, hej, do zoznamu odobratých vecí, aby nedošlo k tej faktúre, aby ju niekto neukradol, nepoškodil, nevymenil a tak ďalej. Prvej domovej prehľadky. To bola prvá domová prehľadka, áno. A druhá, to bolo prvý deň. Ja som bol potom presunutý. Kde vás zadržali teda doma ráno Borši, o 6:00? Áno. Ráno 6:00, áno. A potom som všetko kuklači, puta. Áno, samozrejme, rozprávka, divadlo. Hej, bytočné divadlo. No ale nepodstatné, bolo tak, ako bolo. A celý deň bol som v kancelárii v Slovenskom Novom Meste. Hej, a tam začali daňové ako prehľadky tých faktúr a tak ďalej. Ale čo je podstatné? Prvý deň vykonávali zákonným postupom. Zobrali faktúry, zapisovali a tak ďalej. Na druhý deň, áno, keď zistili, tam bolo okolo 12 ľudí s vyšetrovateľom, keď zistili, že tam mám 50 000 faktúr v miestnosti, áno, tak jednoznačne bolo stanovisko povedané, že keď tak budem postupovať, ako zákon káže, áno, tak Varehu môžeme zajtra pustiť, lebo minimálne mesiac to budeme robiť. Bo zákon hovorí, do 72 hodín musia zrobiť alebo pustiť. Áno. A na slobodu alebo do väzby, áno. Kedy vám prečítali uznesenie obvinenia? Hneď v to ráno? Nie. Čo chcem povedať, že mňa zobrali do Košic, do väzby, áno, na tie 2 dni, áno. Ale podstatné to, že nepreberali doklady tak, ako zákon prikazuje. Jednoducho by to nestihli, áno. Niekto musel rozhodnúť, áno. Určite si vyšetrovateľ nezoberie na svoje triko postup, áno, nezákonný, áno. Tak dostali príkaz, že berte. To znamená, že dodnes mám doma obrovskú skriňu plnú prázdnych fasciklov, áno, z ktorých vytrhávali faktúry, áno, len zabalili a napísali faktúra január 2010, hej, august napríklad 2008 a takým spôsobom, áno. Ale nevedelo sa, že koľko je tam, či tam je 10 faktúr, či je 100 alebo 1000, ani sa to neznačilo. To znamená, zobrali mi, neviem čo zobrali, a takýmto spôsobom až po 3,5 rokoch mi vrátili všetky doklady naspäť. Čo mi zobrali a takýmto spôsobom vrátili. Takže neviem ani, čo mi vrátili, aby si to rozumel. Vy ste dopredu vedeli, že sa niečo na vás chystá? Nevedel som, ale mal som tušenie, bo som bývalý policajt. Mali ste indície? Aj nejaké také, že z toho, čo sa okolo vás dialo? To je jednoduchá vec, keď máte vidíte správanie policajtov, máte pohyb, keď aj ja som civile, hej, už ako, hej, sledujete okolie, keď naraz je veľa pohyb policajtov, veď poznali ste civilné auta policajné v Košici, alebo to na krajskej správe ste robil, pohotovostná bola vo dvore, hej, krajskej správy. Takže vidíte, že niečo sa hýbe. Nevedel som, že o mne sa jedná, lebo nemal som žiadny dôvod nejaké, že by som ale potom som sa sám presvedčil, že je to pravda. Vy ste boli teda tie 3 roky vo väzbe. Akú väzbu ste dostali a čím to odôvodňovali? No v dnešnej dobe vždy je rozprávková vec, hej, väzby. Hej.
pokračovanie trestnej činnosti, hej, vysoký trest a dôvod, že budeš utekať. Všetky tri? No to áno, to bežne vám to dajú, hej. Kolúznú väzbu mi nedali, lebo nebol dôvod. Áno. Hej, prvý mesiac mi som že som mal kolúznú väzbu, ale potom mi to už zrušili. Ale 3 mesiace som bol sám na samotke. Áno. Dneska máte život, zajtra máte, ak by ste bol v hrobe zavretí. V úvodzovkách máte 4 steny a bodka. A nevidíte ani okolie, čo je vonku. Hej, to je celé. Áno. Dostanete 3-krát stravu za deň a dovidenia. Toto bolo v tom čase, keď vás vodili na súd? No keď som, nie, to bol normálne od začiatku, jak sa bavíme. Áno, A potom som bol vo väzbe, hej, jak ma vodili na súd, ako hovoríte. Na otázka je, že keď na súd chodíte, že kde ste. Keď ste bol v Banskej Bystrici, to je dobre. Ale keď ste už inde, vás musia prevážať, áno. A keď som bol vo väzbe v Banskej Bystrici, áno, čo je podstatné, keď vám končí väzba, to či u mňa, alebo aj ostatných obvinených, áno, musia vás do toho posledného dňa odsúdiť. Keď vás do posledného dňa vo väzbe neodsúdia, musia vás pustiť na slobodu, áno. A podstatné je to, že preto hovorím, že furt som nevinný a som bol nezákonne odsúdený, pretože 15.2.2014, áno, špeciálny súd poslal rozsudok na najvyšší súd a 27.2. za 12 dní áno, som bol odsúdený a 50 000 strán mali moje zväzky. To znamená... Tomu sa dostaneme. Len ešte sa chcem spýtať, že strávili ste 3 roky vo väzbe. Nie, len chcem povedať, nech dokončím tú vetu. Podstatné to, že nikto ten môj prípad, ten spis nebol preštudovaný a nebol som byť odsúdený. Vy preštudujete 50 000, prečítate 50 000 strán, ako vy. Prečítavam ja tá otázku. Prečítate? No, neprečítam. No, neprečíta nikto. A ešte pritom tí sudcovia mali každý deň pojednávanie s inými subjektami. Áno. To ale, že ste boli 3 roky vo väzbe, si prokurátor musel 3 roky odôvodňovať. Vždycky to ten súd bez problémov potvrdil? Nie, počúvate, keď ste 3 roky vo väzbe, oni to majú tak rozdelené, hej. 3 roky je fakt dlhá doba. Že majú 3 roky času dosť. Nebudú sa s vami zaoberať, veď iné prípady robia, chápeme sa, hej. A furt potom, či na narodeniny, či na meniny, furt vám predĺžovali obvinenia. A pritom mohli to robiť naraz jeden deň, chápeme sa, lebo nič nové sa neurobilo. Za tie 3 roky. Všetky tie papiere, ktoré zobrali jeden deň, áno. Takže mohli tu naraz, ale robili... Tak ekonomická trestná činnosť chvíľku trvá. Ale podstatne to robili vám psychické nátlaky a tlaky, aby vás zlomili a tak ďalej. A zlomili? Nemali čo. Hej, lebo celý čas som hovoril, bo každý súd s obvinením ponúka dohoda o vine a treste. Áno. Ja hovorím na odpoveď, bo furt mi ponúkali dohodu o vine a treste. Hovorím, vy nevinnému neponúkajte dohodu o vine a treste. To vám prokurátor ponúkol? Áno, prokurátor ponúkava, hej, takúto vec. Keď príjmete, tak potom jednoznačne súdne konanie končí. Áno, nie je dokazovanie. Áno, a súd už len zváži trest, koľko vám dá. To je celé. A to ste odmietli? No jednoznačne, nemám čo. Preto som aj uplatnil náhradu škody voči štátu. Áno. Nezákonný postup orgánov činných v trestnom konaní. A tam padol ten verdikt v roku 2014. Áno. Už definitívny, že idete teda na tých 11 rokov väzenia plus tých 100 000 pokuta. A tu sa zastavme. Hej, 27. odsúdili. Keby ma neodsúdili z 27., tak 28. mi mali pustiť na slobodu. Takže by som 28. by som pustený. Áno. A preto ma 27. odsúdili. Áno. A preto ja osobne tiež našim súdom neverím, pretože tu vidno to korupčné správanie, hej, neexistuje, opakujem ešte raz, za 12 dní preštudovať, hej, 50 000 strán. To je vylúčené. Jak to odôvodnil najvyšší súd? Odôvodnil to všeobecnou literatúrou, hej. Dokázanie, páchanie trestnej činnosti a tak ďalej. Veď my sme mali odmietnutých dodnes vypočutých 380 svedkov. Veď svedkovia vypočúvaní, ktorí boli nejakých 20 ľudí na základe vypočúvania na začiatku, áno, vôbec neboli k téme vypočúvaní, za čo som bol odsúdený, áno. Takže z toho dôvodu, ja hovorím jednoznačne, bol som nezákonne odsúdený, trvám na svojej nevine a dokážem im, že som nevinný. Hej, to je celá vec. Bavíme sa o tom likožrútoch. Áno, o tom sa skúsme teda baviť. To bola taká najznámejšia kauza. Áno. Skúste vysvetliť, o čom tá kauza bola teda. No veľmi stručne, tých likožrútov. My dodnes máme doma, hej, v 7 vedrách 2 milióny likožrútov. Likožrúty sme využívali ako biokrmivo, ako doplnok pre chov bažantov, pre chov štrosov a iných zvierat. To bolo celé. My sme v živote nevideli, že ten likožrút máme. My sme sa dozvedeli k likožrútovi, keď sme mali jeden dvor, kde sme mali na sklade nejakých 1300 kamionov dreva, 70 000 kubíkov, áno.
a mal som tam 4 jedle, áno, zelené, pekné, a som zbadal, že sú suché. Tak idem ku tým, hovorím, pozerám, čo to je, volám kamaráta, od koho vozím drevo, hovorím, ty počúvaj, hovorím, čo tam môj smrek, hovorím, je vysušený. To nič si nerob, to je likožrút. Hovorím, aký likožrút? Takže likožrút, hovorím, to máš dreve, hej, to ti my nosíme, hej. Takže po tej stránke likožrút som dostal zo štátnych lesov, čo je podstatné, že v 1 metre dĺžky guľatiny v priemere asi 30 cm máte 25 000 robákov. Áno. A to je podstatné. Takže my sme na sklade mali plus minus nejakých 1 200 000 000 likožrútov. Takže to, že som pochytal 414 miliónov likožrútov, áno, tak mňa štvalo viac to, že nejakých 800 miliónov mi ušlo. Áno, dobre, ale štát to porovnával s nejakým priemerným počtom odchytených likožrutov a štát to mal niekde na 9 miliónov a vy ste to mali na 414 miliónov. Tu už je klamstvo zo štátu, áno, lebo v samotnom obvinení, čo vám môžem na budúce doniesť, áno, kde je 60 stranov obvinenia, áno, kde tam píše prokurátor obvinenie, tam je napísané, že štát nazbiera v určitej lokalite 4 miliardy, 3 miliardy, takže číslo, čo vy hovoríte, 9 miliónov, to je rozprávka, no. Iné čísla. Vy ste mali 414 miliónov, áno, hej? Áno, a štát bežne mal 4 miliardy. To je pomerne veľká odchýlka, hej? Že oni ale oni dávajú klamné čísla. To je celá vec. A ten prokurátor sa... Ale pri tom papieri ja mám 4 miliardy, chápeme sa, od nich, áno. A za toto mohol prokurátor? Však prokurátor sa udržiava tam toho, čo mu teda ten súd, alebo čo mu dodali zo štátu. Ak štát hovorí, že má odchyť 9 miliónov a vytvoríte 414 miliónov... No nemôžem súhlasiť s tým, čo hovoríte, že štát mu dodal, lebo keby mu dodal také číslo, ako hovoríte vy, áno, tak v tých papieroch obvinení určite by bolo 9 miliónov. Áno. Ale v papieroch je 4 miliardy. Ano. Tak sa pýtam, ako je možné, áno, že v papieroch je 4 miliardy, štát chytil tam a tam, áno, a tak ďalej, lebo likožrút je pre štát nepriateľ a pre nás je priateľ, áno. Pre nás to je biznis, to je krmivo pre zvieratá. Áno, a podstatne je to, že tých 4 miliardy, ktoré oni mali, neuvádzali pravdivé čísla. A pritom podali žiadosť na výskumný ústav, dozvolená. A výskumný ústav dal stanovisko 12-bodové, boli otázky a odpovede. A bola otázka 12, tá posledná, no, že je likožrút biokrmivo. A ústav odpovedal, likožrút je 100% biokrmivo. Ale už zabudli to prečítať. Aby si sa rozumeli. Hej? Takže asi tak. No, samozrejme, že bavíme sa o tom, že kde to odchytili, za aké obdobie odchytávali oni a zrejme porovnávali relevantné. Ku to odchytávanie. Hej? Oni chytajú len preto, aby, kde je najväčší výskyt v rámci odchytávania za obdobie, áno, tak tam sa potom plánuje ťažba. Na Slovensku sa ťaží približne 3 miliónov kubíkov dreva. Keď to prepočítate na likožrútov, áno, tak zistíte, že 77 miliárd likožrútov v slovenských drevách odchádza z lesov ku tým dodávateľom, aby ste sa rozumeli, áno? A ten likožrút je vývojová verzia, to znamená, že je kuklička, larva, vyrastie ten likožrút, hej, rozmnožuje sa z 1 na 60 kusov približne, hej, za nejaké krátke obdobie. Ale čo je podstatné, že ten likožrút vyletí nejaký kilometr, sa potočí, áno, a keď cíti živinu nového stromu, áno, tak tam prisadne. A teraz podstatne robili sme si vlastné odchytové zariadenie, tak jak oni, ale iným spôsobom, áno. A aj v mojom filme Súmrak bosov sa hovorí, že Varecha chytá likožrútov s metličkou a s lopatkami. Áno. Ale zabudli povedať, že ten likožrút je už mŕtvý. To znamená, že likožrút vám prisadáva na jedno miesto, áno. Vlastná váha každého likožrúta, bo tam je ferofón položený, áno, aj nové drevo, aj čerstvé drevo, áno. A vlastná váha toho likožrúta udúpe každého. To znamená, že keď na jedno miesto vám prisadne nejakých 50 alebo 100 000 kusov, to už je mŕtve. Ano, takže vy prídete s metličkou, tu keby som vám vysypal teraz vedľa likožrúta, dávam metličku, hej, lopatu, nahrabete a dáte do druhého vedra naspäť. A zabudli povedať, že to je
jak sa hovorí, mŕtve. Áno, bo každý si myslí, že to lieta, áno, to ako si mohol Vareha nachytať lietajúci z Opatov a one. To je jednoduchá vec. Robil sa tam ten vyšetrovací pokus? Áno, ten pokus bol, nie pokus, podľa mňa to bol slovenský cirkus, hej? No. Pretože pokus sa robí podľa zákona v tých podmienkach, to ste boli, pri takom množstve, ktoré drevo máte a pri takej kvalite. Tak keď my máme ročné drevo na sklade 70 000 kusov dreva, vy nemôžete robiť pokus na jednom kamióne 20 kubíkovým, kde je surové drevo. Takže hovorím im vyšetrovateľovi, že toto musí postať rok, príďme o rok, áno, a pozbierame. Lebo ukážem vám iný príklad, to si nájdete na internete, Koprová dolina, áno, tam 4. alebo 5. pásmo tam bolo. Ľudia sa postavili proti ťažbe dreva, ľahali si pre traktory, aby neťažili, áno. A komentátori, ktorí tam boli, filmovali to drevo a v tom stave to drevo, ktoré bolo, tá kôra, keď už opadáva samo z tej guľatiny, bo máte živé drevo, nespadne kôra, ale máte už suché drevo, áno, tak normálne kopky likožrutov tam boli. Áno. Takže to je to, o tom, čo sa bavíme, hej, ten pokus. Rozumiem. Aký bol potom ten výsledok percentuálny, že okoľko vy ste si, vám teda povedali, že vy ste si narátali väčšie množstvo tých likožrutov, ako teda odchytával bežne štát? Percentuálne sa to nehodnotilo. Podstatné je to, ten výsledok bol aký teda? Že výsledok bol taký, že ten pokus, hej, vysvetloval, že my nemohli sme toľko nachytať, ako je. Ano. Ale ja som hovoril, že to nie je pravda, lebo by ste mali svoje. Ale okoľko viac teda ste mali vy ako štát? Ako myslíte teraz? No, štát mal, oni vás porovnávali, že aký je priemer? Nebolo, no porovnávanie v rámci toho nebolo riešené. Podstatné je to, že ja som stručne, mne 800 miliónov ušlo kvôli vám. Kvôli vám, takže mohol som mať ešte viac krbiva. Vy sme sa rozumeli. Ale keď vy ste v jednej firme máte drevo a máte likožrútov a v druhej firme máte bažantov, áno, tak vy nemôžete z jednej firmy do druhej firmy len darovať tovar, chápeme sa, v účtovnom zákone to je zakázané, vy musíte predať. To znamená, že my sme z toho likožrúta, čo sme predali do druhého, my sme to DPH odviedli na vstupe, aby sa rozumeli. A tam to uplatíte na výstupe. Takže v úvodzovkách ste boli v nulovom stave, to je to podstatné. Ale o tom sa nezaoberá nikto, áno. Aký bol teda výsledok a verdikt súdu? No verdikt súdu dostal som maximum, hej. Máte verdikt súdu, ktorý by mal byť na Slovenskej republike rovnaký a v 3 prípadoch, keď vám hrozí 7-12, áno, tak ja som dostal 7-12, som nemohol dostať, nijak nemohli mi dať, dali mi 11 a plus 100 000, preto mi dali 100 000, aby som ten 12 dal, ale čo je podstatné, ten psychický nátlak. Celý čas v médiách, to spätne nájdete, rozprávali v mojich reklamách o Varehovi, o súdnom konaní, že Varehovi hrozí 16 rokov, celý čas 16 rokov, v živote mi nehrozilo 16 rokov. A podstatné je, že vám dali 11 plus rok, áno. Iný prípad, áno, nebudem hovoriť meno, ktorý 7-12 mu hrozilo, dostal 5. A iný prípad, 7-12 hrozí a dostane podmienku. Tak ako je to možné v právnom štáte za tú istú vec dostať 3 rozdielne veci? Tak nie je to právny štát podľa môjho názoru. No, každopádne vyšiel ten pravoplatný verdikt. Áno, ja to rešpektujem jednoznačne. Áno, najvyšší súd. Ale takto, že vyšiel, vy už, keď ste odsúdení právoplatne, ten posledný verdikt najvyššieho súdu, vy už nemáte inú šancu, áno, len sa s tým úvodzovka zmierniť a prežiť tú basu, áno, a z tej basy výjsť ako zdravý človek bez následkov. Áno. A to málo kto vyjde, hej, z 1000 ľudí to dokáže 10 alebo 1 človek, aby sme sa rozumeli. Áno. No ja som to tak dokázal, teraz som tu. A bojujem za svoju pravdu. Som nevinný a dokážem im svoju nevinu. Dobre, ako to teraz ste prežili v tej báse? Ako to tam vyzeralo tých necelých 9 rokov? Tak basa je prvé začiatky sú v base také, že musíte psychicky sa upraviť. To znamená, že vďaka tomu, že som bol bývalým policajtom pohotovostnej jednotky, akceptoval som veľa zákrokov v ťažkých podmienkách, no, bol som psychicky pripravený. To znamená, že ten pobyt v base pre mňa to znamenalo, teraz poviem, ako keby král Zemplína bol na vyhnanstve, hej. Z vyhnanstva som sa vrátil, prežil som to bez následkov a robím teraz po sebe zametám a robím poriadky, kde sa robili nezákonné veci. Rozumiem. Vy ste podali aj žalobu na štát?
Áno, podal som na žalobu na štát, ešte z básy som stihol, 15-16 rok a ukončil som to žalobou 17.2.2017, že som podal žalobu, áno, na náhradu škody voči štátu vo výške 1 miliardy eur. Dneska sme už pri výške 3,3 miliardy. To ako vzniklo? Vzniklo tak, že pred pojednávaním súd robil prieťahy. Ja som sa otočil na Ústavný súd Slovenskej republiky so sťažnosťou v prieťahoch konaní s advokátkou pani Komkovou zo Prešova a uspeli sme ústavnou sťažnosťou. Súd konštatoval, že sú prieťahy v konaní a nariadil okresnému súdu pokračovať a okamžite robiť súdne pojednávanie. Áno. V akom je to štádiu aktuálne tá žaloba? V takom štádiu, že mali sme prvé pojednávanie, áno, súd v úvodzovkách zamietol žalobu z nejakých nejasných dôvodov, ale podstatne to, že čakáme teraz na rozhodnutie súdu a dávame odvolanie na krajský súd. Bo to musí prejsť okres, kraj, najvyšší súd, ústavný súd a keď neskončí náš prospekt, tak končíme na Európskom súde. Rozumiem. Hovoríte, že 3 miliardy eur. Dokážete si predstaviť, že vám to štát niekedy teda... No, takto. Súd mi dal výzvu, hej, že nakoľko som hoci všetké možné doklady, ktoré boli potrebné v rámci súdneho pojednávania, som odovzdal súdu, ale súd nechápe matematický výpočet 1 miliardy. A požiadal ma o matematický výpočet 1 miliardy. Tak ja som napísal matematický výpočet s tým, že v rámci výpočtov mojich aktivít, to znamená, že chov daní zvery, jelenej zvery, muflonov, hovedzieho dobytka, oviec, potom pestovanie ovocia, viniča a tak ďalej, som vypočítal ročný nárast 0,5 miliardy eur ročne som narastol na výške obratu. Áno. A za 10 rokov by som bol pri 5 miliardách. Ale dokážete si teda predstaviť, že... Vysvetľujem vám, som pri 5 miliardách a keď som hovoril, že som mal 1,2 miliardy obratu v 2010, keby ma nezobrali v tom reálnom čase a nechali ma ďalej podnikať, áno, tak dneska by som mal obrat cez 6,5 miliardy eurách, áno, a pri zamestnaných nie 650, ale cez zamestnaných nejakých 3000 ľudí, áno. A ja som vypočítal, že dneska sme pri škode 3,3 miliardy, pretože 15% úroky z omeškania, jak sa hovorí, bo vy máte nielen škodu tú priamu, ale máte aj tie úroky, áno, a ušli zisk, jak sa hovorí. A vy toto viete preukázať celé? No presne, samozrejme, my si to preukázali, vysvetlili, všetko je na súde, všetky doklady sú. Ale v podstate, že súd sa s tým ani nezaoberal, áno. Súd povedal, že nakoľko to je tak náročné, áno, a nepotrebné, tak zamietajú žalobu. Chápeme sa? Takže vám zamietli celú tú žalobu? No to neznamená, že je koniec, chápeme sa. Hej. Prvý krok ich bol lepšie zamietnúť, ako rozoberať veci, áno. Veď tam máte okolo 10 000 listných dôkazov. Teraz sú ďalšie aké vaše kroky teda? No čakáme teraz na rozhodnutie súdu, akože písomné rozhodnutie, ktoré musí byť mi doručené do 30 alebo do 60 dní, presne nepoviem, áno. Advokát mi bude avizovať, bo včera som volal, ešte nemá rozsudok, ale bude mať rozsudok, tak advokát avizuje a napíšeme odvolanie na krajský súd. Aké máte teda plány do budúcnosti, povedzte? No plány my máme veľké, záleží o koľko máte kufríkov peňazí. No a? No, keď máte kufríkov peňazí veľa, alebo máte vlastnú banku k dispozícii, tak my vieme robiť teraz v kufríku peňazí? My máme zázraky veľké. Áno, koľko máte teda v kufríku teraz peňazí? No, máme veľa kufríkov, ale sú prázdne. Áno. Lebo rozumiete ma, čo je podstatné? Mali sme každá firma mala svoje účty. Plus minus mali sme nejakých 22 účtov v Čopke v Trebišove, áno. Plus minus nejakých 5 miliónov to bolo celku. No zmizli vám účty aj s peniazmi. Není si účet, nie sú peniaze. Podali sme trestné oznámenie, zamietnuté, podali sme druhýkrát trestné oznámenie, no. A odpoveď bola taká, že skutok sa stal, len páchateľ je nezistený. Skutok sa stal, páchateľ nezistený, vy ste prišli o peniaze, prišli ste aj účty a nemohli sme dostať výpisy, žiadali sme výpisy účtov z banky. Na základe toho, že banka konštatovala, že výpisy účtov nie sú, lebo sú skartované, čo je v 21. storočí podľa mňa rozprávka, áno, skutok je neobjasnený. Dobre, a ten teda plán váš je aký? Idete ďalej podnikať? No, plán je taký, že jednak zametáme kolo seba, to znamená, že robíme poriadky, očisťujeme a musíte začať od znova. Takže ja som za tých 14 rokov štartoval, hej,
a za nejaký 14. čas podnikania vekového som dosiahol ten svoj objem, ktorý som mal. Takže znova začínam áno. Mal som 650 ľudí. Ľudí. Teraz nemám nikoho. Áno. Vôbec nikoho? Nie, nemám zamestnaný, jednoznačne, áno. Ja som teraz zamestnaný v priateľkovej firme, lebo súd mi prikázal, aby som bol zamestnaný, tak som sa zamestnal. Pritom som policajt na dôchodku. Áno. To znamená, že žiadnemu policajtovi na dôchodku žiadna inštitúcia Slovenskej republiky nemôže prikázať. Ale prikázali vám. Ja som to rešpektoval, áno, som zamestnaný, áno, a štartujeme novú éru života. Čím idete podnikať? No všetko musí byť. To znamená, že poľnohospodárstvo musí byť, chov zvierat, pestovanie ovocia, pestovanie z viniča, žijeme v Tokajskej oblasti, áno. A v akom štádiu ste teraz? V začiatočných štádiách. Úplne ešte Nie celkom už, ale sme v začiatočných štádiách, áno. Máme nejaké skúsenosti. Zakladáme novú farmu na chovdanie muflovnej zvery, hej. To znamená, sme už založili novú farmu, firma, ktorá má. Hej. Takže takto asi ideme. No, asi tam teda aj tá politika? No, ďalší štát je politika. A čo je podstatné? Podnikanie plus politika? No nie, čo je podstatné? Bol ste nezákonným spôsobom likvidovaní, pretože ste bol lepší, jak tak poviem, celé ministerstvo financií tejto republiky. Na internete nájdete film Podnikať, nepodnikať, ako podnikať. Ja som si urobil v roku 2009, keď som bol vo výškach v finále, áno. A keď ten film 3 roky sa pozriete, určití ľudia na ministerstve, nechcem menovať ľudí žiadnych, hej, pozreli ten film, áno, a po pozretí filmu povedali stručne, že Miky Vareha je rozumovo 10 rokov dopredu, jak moji štátni tajomníci na ministerstve. To znamená, že čo u nás sa teraz ide robiť, my sme to už robili pred 10 rokmi. Rozumiem. To je celá vec po tej stránke. Takže podstatné je to, že nakoľko sme mali aktivity 100%, to znamená, že nemali sme stoličku s jednou nohou alebo so 4 nohami, bežná stolička, ale sme mali stoličku premenenú na podnikanie na 100 noh. To znamená, že keď máte podnikanie a máte jednu stoličku, nejaký biznis, ktorý vám buď ide, alebo nejde. A keď nejde, musíte to likvidovať, predať a tak ďalej. Ale keď ja som mal 100 nohovú stoličku, áno, tak ja firmy, ktoré akože nešli, áno, tak som nezavrel. A ľudí som premiestnil do inej výroby. To znamená, že z podniku z drevárstva išli do ocinárstva, alebo išli piesť chleba do pekárne, alebo iný spôsob. My sme mali všetko. Takže idete teraz aj podnikať, aj politiku robiť? Áno. Áno. Tá vaša predstava v tých preferenciách je teda aká? Idete investovať do kampane? Čo môžeme čakať? Budú billboardy všade vaše? No takto, pozrite sa. Tá nepekná otázka je v rámci, keď idete do podnikania, ako do politiky, áno, s kým pôjdete? Ja 30 rokov počúvam boj medzi ľavicou a pravicou. Nič iné. A 30 rokov som počúval uťahovanie opaskov, áno. Tak som už povedal dosť, áno, jednoznačne. A keď robíte politiku, tak musíte robiť buď alebo. Tak keď som robil podnikanie, ktoré som bol, poviem takto, že iný ako ostatní, áno, hľadal som si konkurenciu v podnikaní, no nenašiel som takého človeka v Slovenskej republike, ani v Európe, ktorý by sa zaoberal toľkými vecami ako ja. Mal som aj inde svoje podniky v Maďarsku, hej, a tak ďalej, na Cypre a tak ďalej, takže o tom nikto nerozpráva, áno, takže mali sme tam funkčné podniky, čo sme makali, ale podstatne, že nikto o tom nerozpráva, áno, to je celá vec. Rozumiem, teda čo môžeme očakávať, akú kampaň od vás, ako od Hnutia Stabilita? No, Hnutie Stabilita bude mať veľmi serióznu kampaň, áno. Budú billboardy všade po celom Slovensku? Ani nie, ani nás tak... Chcete sa niekde zamerať? Takto. My sa zameráme na celú Slovenskú republiku. Robíme sieť v rámci všetkých krajov, všetkých okresov a podstatne všetkých dedinách. To znamená, že Slovensko má plus minus nejakých 2920 dedín. Prepočte aj s osadami nejakých 3000 dedín. No. My v každej dedine chceme mať svojho človeka, ktorý bude reprezentovať jednak naše politické hnutie a bude sa venovať jednak všetkým občanom. Sme zameraní na vetu sebestačná dedina. Keď bude sebestačná dedina v Slovenskej republike a každá bude sebestačná, áno. To bude slogan?
nejaký? Aj, ale podstatné je to, že spoločne to zvládneme určite. Áno. Ten slogan, ktorý je, áno. To už máte, hej, pripravené? Áno. To uvidíte v našich, keď pôjdete na stránku www.hnutie stabilita, tam to nájdete. Čakal som aj tých billboardov, po prípade. Aj to bude, ale minimálne, kampane? lebo rozumiete ma. Čo je teraz výhodné? Vyhodiť za billboard, dajme tomu, 500 eur, alebo na tie veľké billboardy 1000 eur, alebo za to 1000 eur kúpite jednu kravu. A ako služobnú kravu dám občanovi. Ja volím si tú druhú verziu. No. Ja radšej kúpim za 1000 eur jednu služobnú kravu a dám vám. Rozumiem. Na dobre. Takže ako si máme predstaviť vašu teraz kampaň? Je to čerstvé hnutie? Čerstvé, dobré a šikovné. No a ako si a teda máme predstaviť tú kampaň? Výsledok bude jednoznačne, že ja hovorím, že do nás tí, čo boli doteraz v politike, niečo dokázali, klobúk dole, hej, treba sa im za to poďakovať, ale je najvyšší čas, aby išli do dôchodku. Áno. A príde nová strana naša, ktorú treba ju voliť a donesieme nový život a hlavne plné peňaženky ľuďom. Kde si trúfate s preferenciami, povedzte? My vždy zvykneme šľapať to najvyššie. Takže? No najvyššie to znamená, že na tú otázku, keď mi dali otázku, že s kým chcete spolupracovať, tak ja som povedal slušne, že s tým sa nezaoberám, ale mne sa zdá, že s nikým. Takže ako s nikým? No tak vyhráme voľby a nepotrebujem nikoho. Takže idete vyhrať voľby? Áno, a nepotrebujem nikoho. To je celá vec. A keď vyhráte voľby, tak ostatní sa musia podradiť. To je celá vec. Máte inú myšlienku, ktorú iní nechápu. My máme myšlienku, ako dostať Slovensko naspäť, ako bolo, na 90% sebestačnosti, áno, a dostať ľuďom peniaze do ruky. Takže trúfate si argumentačne aj na tých dlhoročných politikov, ako je Peter Pellegrini, Robert Fico, Igor Matovič, Richard Sulík. Viete, aké je veľké víťazstvo? Že vy ste vyhrali politiku a tí, ktorí ste menoval, áno, budú v opozícii. Takže si ich trúfate poraziť? No, určite, že aj. Aj pôjdete teda do diskusných relácií s nimi? Lebo není problém s kým ísť do relácií, ale čo je podstatné? Ja viem hovoriť o 40-ročnej praxi. Ano. Aj o 40-ročnej politike, ktorú som doteraz sledoval. Ano. Takže tí už nič nové pre našich občanov nedonesú, lebo majú len tú svoju starú myšlienku, áno, ako si robiť poprvé pre seba. Áno. A človek pre nich je nezaujímavý. Pre nich človek je podstatný ten deň, kedy ho voliť. Áno. Už druhý deň nie ste zaujímaví. Áno. A my riešime politiku takú, že by každý v tejto republike mal toľko finančných prostriedkov, aby prežil. Lebo dneska, keď porovnám rok 23, keď sme a porovnám s rokom 90, áno, tak životná úroveň tak stúpla pri tých 5-násobných, 10-násobných zdraženiach, áno, že vy dneska už musíte mať minimálne tých 500 eur viac, ako máte ako výplatu. Vy keď máte výplatu nejakých 1500 eur, príklad som povedal, no, tak dneska by ste mali mať 2000 eur alebo 2,5, aby ste prežili na normálnej nohe. Ano. Takže my to ako štát, my sme povinní ako štát zariadiť, ano, aby ten človek buď mal možnosť, vytvorím, nie že nie sú pracovné miesta, ja vytvorím také pracovné miesta, aby si mohol zarobiť ten 1500-2000 eur výplatu, ano, a keď nevytvorím, ano, ako štát som povinný zobrať finančné prostriedky a dať ti peniaze. To znamená, každý mesiac, každý občan dostane po 500 eur aj na úkor zadlženia štátu na dobu potrebnú. Takto by ste do toho išli. No jednoznačne, Takže kde sa vidíte vy po voľbách, keby ste teda sa vám podarilo dostať do vlády? Kde sa vy vidíte? Aká je vaša pozícia? Ktoré ministerstvo, respektíve akú pozíciu by ste chceli vy zastávať? No, bavíme sa o predsedovi strany. Poprvé, a bavíme sa o tom, že chceme vyhrať voľby. Áno, takže chcete byť premiérom Zoberte príklad, že keď vyhráte voľby, ako bol v nejakých časoch Smer, že sám vládol, áno, to všetko bolo smerácké. Takže chcete byť premiérom Slovenskej republiky? No určite, že a doniesť republiku do nového života, lebo dneska je taká doba, že jednak neviete podnikať, nemôžete podnikať. Keď ste lepší, tak vás štát likviduje. Arogancia musí byť tak potrestaná, že to je neuveriteľné. Áno. A daňové úrady musí byť zabezpečené zákonom, štátom dané do ústavy. Každá daňová kontrola musí byť nahratá na diktafón, aby sa nemohlo podvádzať. Dnes sa teda už neobávate, že skončíte za mrežami? Nemám dôvod, pretože čo som mal, to som odsedel.
Hej, či neriešim situáciu. S tým sa ja nezaoberám. Takže už sa nebojíte. Takto, že nikto mi nevráti tých 9 rokov nezákonne odsedených. Mne teraz porieši situáciu, keď ukončíme boj s náhradou škody voči štátu. Áno. A keď peniaze v úvodzovkách počítame, že nedostaneme, čo je predpoklad, áno, v rámci mocenských pozícií, áno, tak vieme, že najvyšší ústavný súd, keď rozhodne v náš neprospech, odvoláte sa na Európsky súd a Európsky súd v rámci toho postupu zákonného vám dá za pravdu, áno, tak nariadi Slovenskej republike vám zaplatiť do určitej doby sumu, alebo vám dať zmienku. To znamená, že obdržíte zmienku od štátu, áno, čo sa robilo v iných prípadoch. Áno. Otázka je taká v rámci odpovede. Už viete, koľko ľuďom bolo na Slovensku vyplatené miliardy? Veľa ľuďom. Ani my o tom nevieme, aby sme sa rozumeli. Takže dostanete zmienku a na základe tejto zmienky vy predáte zmienku. A my teraz robíme na Dubaji 2 firmy, áno, kde tam bude predaj našej zmienky, ktorú ukončíme, áno, a máte 50-70% zo zmienky. A bodka. Takže z miliardy máte 500 miliónov, alebo z trojky máte 1,5. Áno. No, každopádne, počkáme si teda na tie voľby. Uvidíme. Asi chystáte teda veľkú kampaň. Uvidíme, či sa vám teda splní tá vaša vízia stať sa premiérom Slovenskej republiky. No viete čo, ako to je, súčne. Ja som prezidentom boxu. Áno. A v boxe, jak sa hovorí, je 3x3 minúty. Áno. Zápas sa rozhodne v poslednej sekunde. Vy môžete prehrávať celý zápas, môžete mať aj negatívne stravy a tak ďalej, ale ten posledný dá, kto dá posledný úder. A po zápase, vtedy sme vedeli, kto je majster. Uvidíme. Mojím hosťom bol Mikuláš Vareha. Ja vám ďakujem veľmi pekne za návštevu. Aj druhýkrát. Ďakujem. Dovidenia, tešil ma. Aj mňa.